Všetkých zdravím, dnes je pondelok 21. decembra, máme tu nový pracovný týždeň, v podstate predvianočný týždeň. Idem si nakladať to svoje klasické Rumunsko, som práve na ceste, potom už mám z toho Rumunska spiatočku do Čech. Nálada je dobrá, dúfam, že sa bude tento týždeň dariť, máme 3-4 pracovné dni pred sebou, tak teším sa na ne. Dnes cestou na nakládku chodí taký predčasný Ježiško. Navštívim pár svojich obchodných partnerov a idem im rozdať takéto vianočné darčeky. Som nakúpil s našim logom venovaním takéto vínka. Tak ideme to darovať jednému partnerovi. Minulý týždeň na ceste na nakládku som čakal v kolónke. Teraz tu mám zás nejakú kolónku. No, ide to nejaký pokazený kamión, tuším tam je. Žlté majáky. Tak neviem, čo sa tam stalo. No asi áno, pravdepodobne je pokazený tento kamión červený. Poliak. Našťastie nestalo sa dlho, iba chvíľku. Už idem ďalej. Utorok ráno, posledná paletka sa mi ide vykladať. Potom sa presuniem na nakládku. Mám jednu tuto na druhej strane mesta. Potom mám ešte jednu. No a toto všetko pôjde potom do Čech. Tak počkám na to, až mi to vyloží a presuniem sa. Tak mám vyložené. Môžem sa pomaly presunúť. Dnes vyzerá byť celkom pekný deň. Ukazuje sa aj slnečko. Len je momentálne za tou halou a za tým mračnom. Cesta bola celkom OK. Nebolo tam nič nepríjemné, všetko klapalo. V noci som sa aj vyspal, takže som svieži. Môžem ponakladať a utekať do Čech. Potom tie Čechy musím v stredu vyložiť, to je zajtra. No a pomalinky domov, veď idú Vianoce. Teda ľudia, poviem vám, túto firmu nájsť, to je hotové umenie, GPS to nebere. Je to na sídlisku medzi panelákmi. Asi trikrát som sa pýtal, kde to je, pretože hľadať firmu medzi bytovkami, to je hotové nešťastie. Ale pravdepodobne už to mám, len ešte nájsť vchod. Aha, tuto je asi ten vchod. Tak som zvedavý, čo mi tu povedia. Idem sa pýtať. Je to tu. Len odo mňa chcela také veci, ktoré som jej veľmi nerozumel, ale vysvetlila mi, kde mám ísť. Mám halu 70, tak idem ju hľadať. Malo by to byť úplne na konci a potom doprava, tak skúsime to nájsť. Tu by som mal nakladať jednu paletu 450 kg. Tak uvidím, no, čo z toho bude. Ináč z jednej strany mesta na druhú stranu mesta som to mal 27 km do kilu. Dosť ďaleko. Toto je nejaké zdevastované. A ideme ešte ďalej rovno. Že by tu na... Tak skúsime doprava, ako mi to povedala.
robí nejaká rampa. A hala nie je označená. Skúsim ešte doľava. Rampy majú, haly majú, ale označené není nič. Toto už je parkovisko pre osobáky. Tu asi je. Musím naspäť. Ja neviem, aký je problém dať na vrata alebo na halu číslo a ešte vám napíšu, že 70, ale označené to není. Tuto stojí nejaký Rumun. Idem k nemu. Idem sa spýtať tu na... Je to tam, v týchto dverách, ako som bol. Aj paletka je pripravená, už mi ju aj ukázali. Len mám ešte počkať, no tak budeme čakať. Tak máme naloženú takúto jednu paletu, 450 kg to má. Samozrejme mám čakať zas, lebo ešte nemajú hotové papiere. Povedala, že 10 minút počkať. Tak počkáme. No, papiere mám. Už mi ich doniesla. Len sa trochu... Odbočte vpravo. Potom odbočte vľavo. Pretože dala mi iba červený list CMR-ky a ostatné nechala sebe, tak sa ešte musela vrátiť, pretože červený list samozrejme zostáva jej. Odbočte vľavo, potom odbočte vpravo. Všetky ostatné zostávajú mne, ale nevadí, mám to hotové. Po 200 metroch odbočte vpravo. Po 400 metroch odbočte vpravo, potom odbočte vľavo. Ešte vám potom ukážem, keď vyjdem vonku z tejto firmy, kde ona vlastne sídlí, tá firma. Tie paneláky, ako som povedal, je to rovno na sídlisku. Po 200 metroch odbočte vpravo, potom odbočte vľavo. Tak, neviem, či na vrátnici bude odo mňa niečo chcieť. Alebo ma hneď pustí. Mám to hotové. Hotovo, finish. A
nechcela to vidieť. Aspoň nemusím vystupovať z auta. Tak pozrite sa, tuto hneď je pravdepodobne nejaké zdravotné stredisko, toto. Teraz pôjdem doprava. Vidíte? Bytovky. Detské ihrisko. No, úžasné. A vedľa je firma. Dobre, tak budem sa už venovať riadeniu. Musím odtiaľto výjsť na tú výpadovku. Takže začal to vypnem a ozvem sa potom z tej druhej nakládky. Tak, konečne mám naložené. Na tejto nakládke to bolo niečo neskutočné. Došiel som sem 12.45. Je 14.50 nášho času. A toto bolo niečo neskutočné. 2 hodiny čakania na nakládku. Už som bol na troch halách. Až na tej tretej ma konečne naložili. Mám tam naložené odtiaľto ďalšie 3 palety do tých Čech. No a pomaličky môžem frčať. Zajtra je streda. Zajtra mám byť na tej jednej ráno, potom niekedy okolo obeda na tej druhej. Tak málo by to vyjsť. Mal by som to vyložiť na pohodu a uvidíme, ako sa bude dariť. Práve prechádzam hranicu zo Slovenska do Čech cez hraničný prechod Kuty. Na Písečku ja som si kúpil kávu. Padla mi vhod, je výborná. Začína mi trocha pršať, ale to nevadí. Idem smer Brno Svitavy. Dúfam, že túto ranú hodinu ešte Brno nebude zasekané, že ho prejdem v pohode. Do cieľa dojde včas. Chcel by som tam byť ráno o 8, budem tam ešte volať, kedy otvárajú. Dúfam, že to ráno vyložím a potom ešte utekám na tú druhú výkladku. 7.44, streda ráno. Ak som to dokopal na tú výkladku,
Som tu volal, vraj sú tu, čakajú na mňa. No a po vyložení ešte potom utekám na tú druhú. Ešte nájsť, kde sa to vykladá. Teda toto je riadny skok. Skúsime túto vzadu. Na dverách je niečo napísané. Je tam tma. Tuto niečo. Tam je moc úzko, no. Jaj, Bože, toto ja milujem. Ako keby bolo ťažké napísať na tie dvere príjem, výdaj alebo expedícia. To samé ako v tom Rumunsku. 300 dverí a ani na jedných nepíše nič. Ani vrátnicu tu nemajú, aby mi vrátnik povedal, kam mám ísť. Boli nejaké dvere. Je to tu na. V kancelárii mi obúchali papiere a mám počkať, že vraj to budú vykladať. Nie, tuto z boku. Tak asi to dám dopredu a doľava však. Kde to máte, tady na tej strane? To mám z boku. Tak ktorý to dám na tú stranu? Jo. Toto bolo rýchle, ani som motor nevypínal.
chlapi už na to čakali. Takže máme vyložené na jednej a teraz letím na druhú. Druhú výkladku, tie tri palety mám v Ostrave, čo je v podstate tak trocha smerom domov. No a tam budem asi okolo obeda. Keď mi nič nenájde, tak potom už letím na prázdno domov a keď niečo ešte nájde, tak pôjdeme nakladať. Deväť hodín. Treba aj kafe variť, nie? No. Dáme čajník na valič. Škrtneme, nech sa varí. Počujete ten pekný zvuk? Už nám rie vodička. Tu mám pravenú šálku. Zalejeme kávčo. Dáme mliečko. A ideme ďalej. Trochu málo miesta je v tej dodávke. No a čo už? No dobre. Káva zaliata. Fučíme ďalej. Ako tuto píše, ten príjem zboží to není, ale je to hneď vedľa. Táto brána 4. Fajná rampová výška, akurát na našu dodávku. No ale prší tu nepríjemne. Hej, som tam. Tak, kocúrkovo je slabé slovo. Došiel som, kde písalo príjem zboží, to bola 5-ka. Nacúval som tam, z tej 5-ky ma poslala na 4-ku, že raj sa to bude vykladať na 4-ke. Nacúvem na 4-ku a tá baba zo 4-ky mi povie, že to není tam, že musím zásť niekam inám. Presne toto bolo v tom Rumunsku. Na troch halách, až na tej tretej som naložil. A idem tam, kde ma poslala. No som zvedavý, čo vybavím tam. Praj to má byť niekde, že mám ísť na hlavnú. Táto je hlavná. Na hlavnej dodáva. Zás hneď doľava.
teraz mám ísť rovno, aby to vysvetlila. A túto kdesi by som mal odbočiť doprava. Hlavná ide doprava, tak idem aj ja doprava. Aby sa spýtam. Sás, vy ste Katek? Vy ste Katek? Nie, Katek. A jak tam pôjdem? Dík. Aha. Takže doprava. Dole kopcom. Mala tu volať, tak som zvedavý, či tu volala, či ma budú čakať. Aha, je tu nejaká rampa. Tak skúsime tu na tretí pokus. Dobre, som tu. Tak, mám vyložené. Viete čo, ľudia? Pozrite sa na to. Im tu. Neviem, či to bude vidieť, ale tečie strecha. Nechcete vedieť, čo majú vo vnútri sklade. Tak dobre, mám prázdne. Idem volať. Čo na mňa vymyslí, či ešte budem niečo nakladať, či pôjdem domov na prázdno. Som volal. Povedala mi, že mám ísť domov na prázdno. Že vraj už asi každý sviatkuje, už sa nerobí. Kolegu mám ešte v Žiline, tak sa stretneme, hádam tam a pôjdeme od Žiliny domov spolu. Dobre, no tak idem, teda smer Žilina, Slovensko a uvidíme čo ďalej. Akurát mi došiel obed, som v Žiline. Pri Tesku som si objednal cez Bystro.sk. Ja to takto obvykle robievam. Mi to dovezú až vlastne do auta. Čo je super vec. Tak ideme sa pozrieť, čo tam máme. Tak, mám tam rezeň, zemiaky, kyslá uhorka. No, tak sa idem nájsť. Obedík bol dobrý. Som sa najedol. Volal som kolegovi, ten stojí na Slovnaftke, na konci Žiliny, smerom na Martin. Tak idem tam k nemu a pravdepodobne už pôjdem aj domov. Teda poviem vám pri tom Tesku, na to, že sú kadejaké opatrenia, je toľko ľudí, ako keby tu niečo dávali zadarmo. Tu je, čaká na mňa. Jak si búva hlava na skle, pokrútený ako paragraf.
beží na tých sedačkách. No čau! Ani sa mu nechce okno otvárať. Ideme? Domov. Volaj šéfke. Volaj šéfke. Ideme zistiť, aká je situácia. Či už môžeme vyraziť. Milanko vykladal Žiline. Pozrite sa, čo dostal. Zákusky. A ide kúsok, daj aj mne. No, daj, daj. Budeme jesť. Papa. Papa. No, dobre. Tak vyrážame domov a cestou sa ešte možno stavíme niekde na kávu. Na benzínke. Sme doma, šťastlivo sme došli, pre mňa to bola posledná jazda tohto roku, takže vlastne posledný pracovný týždeň. Ja už vonku po Vianociach nepôjdem, pretože mám dosť veľa roboty, čo sa týka servisu, potrebujem spraviť na modrej dodávke, na modrom Ducate servis a na bielom Ducate takisto potrebujem urobiť servis, ale to až v ďalšom videu. Master ešte pôjde v pondelok vonku, tam má ešte, tuším, do stredy nejaké roboty, takže on ešte vyrazí na cesty. No a v podstate zajtra sú Vianoce, takže prajem vám šťastlivé sviatky bohatého Ježiška, užite si tie vianočné sviatky a vidíme sa potom v pondelok po sviatkoch od pondelka vlastne až do Silvestra. Budem pravdepodobne doma a budem robiť na tých autách. Tak sa majte pekne, ak sa videjko páčilo, dajte like, prihláste sa na odber. Ahojte.